Medzinárodný deň detí slávia deti takmer na celom svete. Svoj sviatok si deti Spojenej školy svätých košických mučeníkov v Košiciach oslávili s tými, ktorí sú im počas celého školského roka najbližší. My sme veľmi radi, že sme po 2 rokoch pandémie mohli usporiadať takýto prezenčný deň detí, pretože máme naozaj naše deti veľmi radi a sme sa zamerali aj na mladšie deti, pre ktorých sme pripravili ukážku z činnosti dobrovoľných hasičov. Rada by som teda povedala, že sú to rodičia našich detí. To znamená, že tí dobrovoľníci hasiči si dobrovoľne zobrali deň dovolenky, aby mohli svojim deťom aj našim deťom spríjemniť tento deň detí. Pestrý program zaujal menších, ale aj väčších študentov. Páčilo sa mi, jak sme tie hadici strikali, aj tie príľuby boli dobré. Tie príľuby a obleky sú ťažké. Prišli hasiči, že sem je zmrzlina a že sem je hraje hudba a tancovať. Ja chcem povedať, že sa mi to tu veľmi páčilo. Bola som rada, že máme také predstavenie. Naozaj dobrá akcia. Nečakal som, že nič bude, že fakt takto to prišlo a som veľmi rád, že som v škole, že to je, že takto vyšiel ten deň detí. Deti myslím, že boli nadšené z celej tejto prezentácie. Veľmi ich zaujímala práca hasiča. Pozreli si hasičské auto, vyskúšali si oblečenie a zodpovedali sme im na nejakých zaujímavé otázky. Pre starších bola pripravená zaujímavá beseda. O Karlovi Akutisovi a takisto spojenú s jeho výstavou. Následne sme pripravili pre žiakov súťaž 2 družstiev, keďže sme uskutočnili medzi triedami súťaž Milujem Slovensko, súťažili pedagógovia školy, základnej školy a gymnázia. Zaujímavé hodnotenie nebolo iba na aktivity, ktoré boli počas dňa, ale aj na samotných pedagógov. Pani riaditeľka je tiež veľmi dobrá, lebo vďaka nej je tento deň taký obohatený. Naša pani riaditeľka je veľmi dobrá, vďaka nej je táto škola postavená a veľmi je dobrá a je milá. Žiaci sa netešili iba z toho, že mohli osláviť deň detí, ale aj z úspešných maturít svojich starších kolegov. Skúšiť pre televíziu Noé, Janka Mičkaninová, Pavelová.